Tari, tari, turi. Sunce sapă apar facec. Sunce yes. Sapă apar gramu. Sunce sapă apar gramu. Perfecto. Dimi că sunce sapă apar gramu. Dimi că sunce sapă zrobili nový film. Slovenský, slunce, seno a pár gramov. Pár G. Televízia Markiza uvádza. Slunce, seno, slunce, a, pár seno a pár gramov. Dikta, od začiatku film. Natočené podľa skutočných udalostí. Amstru, Amsterdame. Coffee shope hneď pri bare. Že vyber si z našej nabídky. Tak, chcem to tu Mexicku. Potom mi dajte ešte dve skuby. Ešte jedno z Anglicko. Dávate na borka, hej? Dávame. Dobre, 50 tisíc Gčka. 50 a Cčka. 50 tisíc Gčka a 1000 Cčka. Ty vlečka. Ja budem voľať za polovinu, tak kde ja budem o polovinu, more? Ja kde vypnutý, more? Stres, tam. Budem pri FIFE, more. Na FIFU a nezvinem nič, budem tak rušiť. Kokot! Mám tichý zvonení. Tichý zvonení? Tichý režimy. Tidlines. Joj, babi, babi, babička. Babi, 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 babi. Tá zelená kavička. Tá zelená kavička z našeho vajíčka. Ideme? Pavel, no ideme. No ideme? Skanky. Kde si, když tady nejsi? To ja říkam, když ja píkam. To říkam, když ja píkam. Povídam ti, vole. Kde seš, když tady nejseš? Kde si, kdo si? Myslím, co to je? Železné dřívko som mieli hoci. Řekni mi, doktore, kto som. Řekni mi, kto som. Si predstavte železná drevko z malej hmoty. Božol pravého. Si to predstav, trikrát sa ti to zmení. Železné drevko z malej hmoty. Železné drevko z malej hmoty. Plnené lekvárom. Aj nutelou. S orieškami. Neustačí, čo ho povedal. Sa to to tým chrenom. Chren, dajte mi jeden chren a k tomu jednu cibulu. Ty ho nech dovolí! Ja umrem! Cibulu. Ja mám párky, sme tam na trhu. Ty koko. A s cibulou. Cibula. Cibula. To je aké primitívne slovo. Nejak záchod. Abo umývadlo. Cibuľa. Mydlo. Mydlo. Kúpeľňa. Falošný hovor. Kúpeľňár. Falošný hovor. Falošný hovor. Zlý je dobrý. Pračka. Akty X. Pračka. Čo pračka, more? Ale také, že baňa. Duchovný. David Duchový. Duchovodárenská. Akty X. Hey, X-Men. Pila. X-Men. X-Men, rodu X-Menovcov. X-Men je Kix-Men. Zase ideš poriadne, že však ty zomrieš na raku. To nech už zajtra zomrú, kúpe. Pôjdem hneď. Ide, poď do hore, si zapalíš zo špekáru. Poď do hore. No, poď do hore. Poď do hore, zapalíš. Všetci si otvrte okna, chuj. Budem tam s tými bielými anielmi fúkať bíle. Ja celý oblak spúkne. Celé janské sklo. Na záchodové vedovské andeliečkovi, ja vám to pripravím. Na záchodovej doske si hovoril. Na záchodovej troske. Treske. Auto. Na záchodovej troske, či čo? Treske. Ty auto. Musím ja toto vyzrať pifu domov, lebo sa sašie. Čo musíš vyzrať? Chcem vyzrať domov pifu, dočiť z 11 na plejku 3. Hej. A 30 mi 3. Riči, si piči! Riči do piči! Janči! A minulé more, som ťa čakal 100 roky, pár ja, kde je ten Riči do piči? Ja na teba stále čakám. Piči!
Od dneska budeme ričovať už len piči. Nie, nie. Piči. Trúbka. A teba bolo... Gitara. Gitara. To je mexická, to tam mala. Balalajka. Balalajka. Viem, či ja teba dupačky budem volať. Trúbka. Alebo Jose. Trúbka. Jose. Jose. Dole Antonino. Dole Antonino. Tun Antonino. Jose, dele, ale. Poviem vám ťažký vtip, dobre? Daj si. Dobre? Daj si, poviem vám ťažký vtip, daj. Ale to musíte počúvať a rozmýšľať. Ide princenc na princov v koči, cez les, nie? A idú, nie? A tých zrazu vybehne na cestu do piči, po ceste to tá kobylka, nie? A dých do piči, sa idú ďalej, nie? A to tá princezna. Princ môj, čo to bolo? No, keď ma vykúliš, poviem ti. Ty ona vykúli ho všetko. Dá, no, kúri. Moja milá, to bola kobylka. Idú ďalej, nie? Zrazu medveď prebehne. Ty, princ môj, čo to je? Keď ma vykúliš, poviem ti, nie? No moja, to bolo medveď. Idú ďalej, dedy kráva prebehne cestu. A princezna, či princ môj, čo to je? No, že keď aj kuriš, poviem ti, ne? A kuri ho, no to bola kráva. A idú ďalej, ne? A sa vybehne tu tá šalambeka. Či jak, šalambeka, hej. Prestal rozprávať dvaj. Ty čo? My sa rovaj prestal rozprávať, kým ty sa zasekol. Šalambeka vybehne. Čo bolo? Šalamajka za skankami. Ešte je to šalambeka. Balalajka. Ešte je to šalambeka. Šalamajka. Čo to je? To keď ma vykúriš, poviem ti. Šalamajka, paštajka, majka. Šalamajka, paštajka, majka. Smerzím jak kokol, jak paštajka, majka. Majka. Ochutná moje vajka. I paštajka, majka. Veľci, ty si sám paštajka, majka. Maja, tá malá skur, tá malá sfetovaná Maja. Maja, kde ide? Iriňa vyjebaná. A po veci. A to ja som si minulé pustil doma, daj tu je toto, čo tam taká prezvišku, Karol Gott. Jeho brat, Drot. Drot. Karol Gott, Karol Drot. Karol Drot. Chrús, chrmuľo. Ja keby som mi hlasol, tak som dal kvíľa divadlo, že príde zaspievať Karol Godigia. Vážené dámy a páni, teraz príde zaspievať Karol Drot. Ty God by infarkt dostal, že čo taký vysmek. Karol Drot, získal ste fajku za rok 2012. Zlatú fajku 2012. Zlatý úspech 2011. Zlatý. Zlatý. Ja neviem, čo ja som povedal. Ja som chcel, že povedal, som neviem, čo bol to. Ty čo máš? Úsmev roka, či čo? Zlatý. Zlatý baklažan. Zlatý pele 2010. A Barci, čo si povedal? Barci, čo si povedal? Kokot na tvarčiče. Vyhrali ste zlaté pelo. By Karol Melo. Čo, pele? By Karol Melo. Vyhrali ste zlatý drot. Kalod brot. Karol šrot. Kalod drot. Karol kalor. Kalor drotar. Kalor drot. Kalor drot. Ty ja čo smiech tisíc na 2000. Karol Drotar, vyhrali ste Slavík 2000 Drotar. Slavné pélo 2011. Ruku na kár. Ruku na pélo. Karol Drotar, vyhrali ste v súťaži Ruku na pélo. Presne tak. Ruku na pene. Ja či smiech, tak čo je toto? To si mi to zase dal, Maťo, za kávu. Máme to, čo si ale minus.
O Bože! Ja nás to vie tak zrobiť. O Bože! Ty máš veľa odomať, ty? A čo si teda ďalej? Chceš sa teda prúžiť po ulici? Máš byť na odomrte? Ale to cen? Čo to mi deláš? No tak si sa dal kabosy, nie? Môžem si tak si ten kabosy dal nogu. Alebo čo to aj deláš? Nemáš byť na odomrte? Alebo ty sa dal len tak, bežíš po ulici? Ja ti chcem žiť, že mne lidi vidie, len když mne kouže. Dneska si pustím ten film. A ja si idem čeknúť. Cez dňa si pustím. Čo to je za film? Dovolí ten umy. Daj si kiloči cez dňa. Redman, Redman. Už mám čaci. Tí dva reperi, Redman a Bobben sú na strednej. Či na vysokej.